chodíš na záchod raz za 3 dní alebo naopak 5 krát denne, tvoje telo ti posiela ten istý signál. A ak to budeš naďalej ignorovať, časom sa z toho stane niečo, čo sa rieši oveľa ťažšie ako dnes. Pracujem s ľuďmi, ktorých trápi trávenie už roky a skoro každý z nich príde s tou istou vetou, že už to tak má dlho, chcel by to zmeniť a tu je predsa návod, ako to môžeš urobiť aj ty. Či chodíš na záchod príliš málo alebo príliš často, oba tieto extrémy hovoria o tom istom, že vo vnútri niečo nefunguje tak, ako má. Nie je to o tom, koľko vody vypiješ alebo čo zješ na raňajky. Je to signál, ktorý tvoje telo posiela už dlhší čas, len si zvykla to v skutočnosti ignorovať. A tu prídu 3 lži, ktorým väčšina ľudí verí a práve preto sa ich stav nemôže zlepšiť. Lož číslo 3. Je to len citlivý žalúdok a nedá sa s tým nič urobiť. Toto je veta, ktorú ľudia počujú od lekárov, od rodiny a dokonca sami tomu nakoniec uveria. A pretože nehľadajú problém a nehľadajú príčinu, postupne ju uveria natoľko, že prestanú hľadať akékoľvek riešenie. Lenže citlivý žalúdok nie je diagnóza. Je to len spôsob, ako povedať, že nikto nevie, čo je presne príčina. Ak príčinu nikto nehľadá, stav sa nikdy nemôže zlepšiť. Lož číslo 2. Stačí zmeniť jedálniček a samo sa to upraví. Jedálniček hrá rolu, to je pravda. Ale ak je črevná slivnica vo vnútri v zápalovom stave, samotná zmena stravy ju jednoducho neopraví. Presne preto toľko ľudí skúša diety, probiotika, čaje, rôzne doplnky a po mesiacoch skúšania sú presne tam, kde boli. Riešia to, čo vidia zvonka, ale problém je niekde oveľa hlbšie vo vnútri. Lož číslo 1 a to je tá najnebezpečnejšia. To prejde samo, keď sa trošku začnem hýbať, keď sa budem menej stresovať, lenže kým ty čakáš, čreva pracujú v nezdravom tempe každý jeden deň. A to, čo malo ísť z tela von, zostáva vo vnútri a kvasí. Látky, ktoré vznikajú pri kvasení, sa vstrebávajú späť do tvojej krvi. A práve preto sa k tomuto problému časom pridáva únava, ktorá neodchádza, ťažoba bez zjavnej príčiny, opakujúce sa bolesti brucha, ktoré si roky pripisuješ k niečomu úplne inému. A to nehovorím o tvojej pleti. Čím dlhšie to necháš, tým viacej sa toho nakopí a tým ťažšie sa to neskôr rieši. Aby sa tvoje trávenie reálne zmenilo, potrebuješ vedieť jednu vec. Čo presne vo vnútri tvojho tela nefunguje a prečo? Nie všeobecnú radu, ale konkrétnu odpoveď pre tvoje telo. Pretože dvaja ľudia s rovnakými príznakmi môžu mať úplne odlišnú príčinu. A presne preto univerzálne rady pre väčšinu ľudí nezaberú. Ak sa v tomto videu spoznávaš a chceš konečne pochopiť, čo presne sa skrýva vo vnútri tvojho tela a čo sa s ním deje, napíš mi súkromnú správu a pozrieme sa ako na to.